Takže čaute ľudia, ja vás vítam u môjho nového videa. A dneska to bude video z Robloxu a Roblox na mojom účte na počítači. Jeden problém, lebo ja som mal na Xboxe účet, no a proste som zabudol heslo a tam mi ostali Robux. Takže bohužiaľ, že mi tak ostali Robuxy, no ale nič s tým neurobím, keď som zabudol heslo. Dobre, mám jedného. Alebo ne? Dobre, máme jedného, dobre. Prosím, dajme. Dajte odber, keď si myslíte, že ho dám. Dal som ho. Taký nubak. Dobre. Druhé kolo. Ježiši, odpojil sa odo mňa nejaký hráč, ale dám ich. Verím si. Fakt mi je ľúto, že som stratil ten účet. Dobre, blízne ho dám. Ľudia, keď mi veríte, že ho dám, tak dajte odber a like. Dobre, mám prvého. Please aj druhého nech dám. Please, aby som dala aj druhého. A ľudia, ešte, že sa vtedy ukončil ten stream, niekto ma nahlásil, takže to je váš problém. Dobre, vyhral som. OK. Dobre, takže ešte dáme jeho. Toho týpka, čo sa mi tu skrýva. 1 versus 1. Dúfam, že to vyhrám dnes. Ďalšie video by to mohlo byť z Brookhaven. Nie zo Styla Brainrot. Už si môžem dať súkromný server, lebo už mám na počítači. Ale musel som si kúpiť 1000 Robuxov. Dobre, dal som ho, paráda, ešte jedno kolo. A vyhráme, keď to dáme. Dobre. Please, neho dáme. Potom vyhrám. Please. No to je nubon, tam stojí. Dobre, dali sme ho. Takže tým pádom sme vyhrali. Všetci tam stojíte. Takže vyhrali sme. OK, ľudia, dáme Liu. No. Asi sa nedostaneme. Ale ideme do shooting range. Takže tu vidíte, ako som rýchlo išiel. A takto som to ukončil. Lebo ma to prestalo baviť. A my ideme what the hell. Dobre, arena dáme. Neviem, prečo z niečoho niečo. Dobre, takže máme ďalší zápas. Dúfam, že mi bude ešte veriť, že to dám zase. 2 versus 1, to je veľmi dobré. Ježiši, to je hrozne, on je vycvičený. Ne, on ma dal, ale nič sa nedieje. Takže, ale máme jeden bod, lebo tuto môj spoluhráč ubránil a dal ho. Takže, dúfam, že jeho dáme. Please, dúfam, že ho dáme. No, takže dali sme ho. No, takže ideme ďalšie kolo. Vyzerá to, že by sme vyhrali, ale všetko je možné, nemusíme vyhrať, ale verím si. No, takže dúfam, že aj vy mi veríte. Mám veríte. Mám prvého. To bol nejaký noob zase. A ideme na ďalšie kolo. Vidíte, Rivals viem veľmi dobre hrať. Keď Rivals rampa vykrát na tomto počítači. Ale dobre. Dúfam, please, nech ho dáme. Ne. Dobre, dal ho môj spoluhráč. Dobre. Takže match point. Dobre, už by sme ho mohli dať. Toto keď dáme, takže sme vyhrali. Takže dajte odber a like, keď si myslíte, že to dáme.
Ja pre vás urobím všetko. Je prvý. Dobre. Takže vyhrali sme. Ja sa s vami lúčim. Uvidíme sa na budúce a čaute!